Doprajte svojej rodine kvalitné, priestranné a moderné bývanie v príjemnom prostredí. Vítajte v obci Ruskov, vzdialené len 20 km z centra Košíc. Rodinný dom disponuje priestrannou obývačkou s kuchyňou a jedalenským kútom s výstupom na terasu, troma spálňami, kúpeľňou s toaletou, samostatnou toaletou, praktickým skladom a technickou miestnosťou. V podkroví máme veľký bonus a to je veľký podkrovný priestor. Medzi hlavné benefity tohto rodinného domu patrí tepelné čerpadlo, ktoré nám zabezpečuje teplú a teplú vodu, exteriérové žalúzie ovládané na diaľku, dom strážia kamery, má ideálny pozemok a je to novostavba postavená z kvalitných materiálov. V obci stojí vlak a autobus, máme takisto vynikajúce napojenie na diaľnicu smerom do Košíc, no ak sme vás zaujali, tak vám píšte, volajte, radi vás privítame na obliadkach. Ahojte!